Dnes sa v štúdiu budeme rozprávať o novom hranom dokumentárnom filme s názvom Turnus, ktorý sa natáčal aj v Spišskej Novej Vsi. S jeho režisérom je slovenský oceňovaný dokumentarista a režisér Jaroslav Vojtek, ktorého vítam v štúdiu. Pekný dobrý deň. Dobrý deň. Do štúdia prijal pozvanie aj jeden z slavných protagonistov filmu, Štefan Gondek. Vítajte. Dobrý deň. Pán Vojtek. Ďakujem za pozvanie. Pán Vojtek, vy máte za sebou viaceré zaujímavé dokumenty, viaceré z nich boli ocenené. Aktuálne beží na RTVS napríklad dokumentárny cyklus ŠTB Prísne tajné, na ktorom ste sa režíne podielali aj vy. Vaša tvorba je známa, že má sociálny rozmer a inak tomu nie je ani vo vašom najnovšom filme Turnus. Zameriavate sa v ňom na taký fenomén, ktorý je typický nielen pre Slovensko, ale možno, že aj pre iné krajiny strednej, respektíve východnej Európy, a tým je cestovanie za prácou do zahraničia. Skôr ako si povieme niečo o samotnom filme, čo bolo pre vás tým hlavným podnetom, tou hlavnou inšpiráciou, ako si vás táto téma našla? Tak my s Marekom Leščakom už robíme spolu filmy asi hneď, ako sme skončili školu. A vždy sa tak stretávame a rozprávame, že čo nás tak zaujíma v tej našej krajine. A vtedy sme sa stretli s týmto fenoménom. A tak sme si povedali, že to bolo zaujímavé natočiť film o tejto problematike na Slovensku. A oslovili sme Jura Balaža, ktorý vlastne nám dopomohol k týmto ďalším postavám urobiť taký rešerš, ktorý sme si potom vybrali tieto tri. Poďme sa porozprávať trošku o filme a o jeho hlavných protagonistoch. Sú traja, ak sa nemýlim. Ano. Jedna žena, dvaja muži. Všetci traja pochádzajú, nielen film bol natočený teda v Spišskej Novej Vsi, ale všetci traja pochádzajú zo Spišskej Novej Vsi. Môžete nám tieto postavy, respektíve týchto ľudí, priblížiť a ako ste sa k ním dostali? No tak vlastne ten prvý príbeh Majky Rimčukovej, sme prišli na to, že okolo 2500 žien zo Slovenska odchádza za prácou do zahraničia a tou prácou je starostlivosť o starších ľudí. A my sme uvažovali nad tým, že okrem tej fyzickej práce, ktorou prechádzajú, že sa o tých starých ľudí starajú, že ich umývajú, prenašajú, je tam vlastne aj to odlúčenie od toho domova a tá izolácia. A tento príbeh bol špecifický tým, že tam bolo aj určité emocionálne, ako keby nie, že vydieranie, ale nátlak, že Franc, starší pán Rakušan, vlastne ponúkal svojej opatrovateľke, aby si ho zobral za muža, že si tam môže doniesť dieťa. A my sme chceli rozprávať o tom, že okrem toho odlúčenia má to ešte aj takúto farbu, vlastne ten pobyt u toho cudzinca. Aké sú tie ďalšie dva? A tie ďalšie, veľmi sme chceli kamionistu a Juraj nám ďalšieho dohodil, Pipa, ktorý vlastne brázdi po celej Európe a tiež vlastne je tam to pretrhnutie, že chce človek zarobiť pre rodinu peniaze, ale citovo sa otrháva chladnuté vzťahy. A Pipo v sebe ten motív niesol. A počas nakrúcania alebo pri príprave sme prišli na to, že má ešte veľmi dobrého kamaráta, tak sme si povedali, že toho dobrého kamaráta uniesie a zažijú spolu na tej jeho ceste rôzne mini dobrodružstva. A tretí je vlastne príbeh partie sadrokartonistov, kde to ako keby taká hlavná postava je Letkovský pán. A ten v sebe nesie vlastne tiež ten problém toho odlúčenia od tej rodiny, že to rodinné zázemie je v úvodzovkách v troskách a v podstate fenomén každého toho príbehu je, že sú ako keby niekde inde a po tej práci majú veľa času a stretávajú sa tam, že čas trávia buď na ubytovni a v krčmách a na automatoch a vlastne, že to je ten pohľad ako keby bližší, ako keby za roh, ako vidíme tie štatistiky, že hovorí sa, tak teraz sú možnosti, môžete ich zarábať do Európy, veľké peniaze, ale má to svoju odvrátenú stranu. Pán Gondek, ako ste prijali ponuku hrať vo filme? Aké boli vaše prvotné reakcie, keď prišli za vami tvorcovia filmu, aby ste si zahrali vo filme?
Tak budem sa snažiť stručne, ľudia ma poznajú, odpovedať na vašu otázku. No prijal som to s úsmevom a normálne, lebo vlastne som nacvičoval doma na rodinných oslavách v úvodzovkách. Takže ja som to normálne prijal, tú ponuku, po spoločných stretnutiach, debatách s Jarom, aj s Marekom. Čo na to vaša rodina? Čo vám povedali vaši rodinní príslušníci, vaše okolie, priatelia? Tak... Deti. Áno. Tak tie to brali tak, tatík, a prečo? A pre, hej, základná otázka, prečo? Tak ja som sa zasmial a vravím, deti, však keď to natočím, keď to zrobím, aj dáme to dokopy s Žiarkom, aj s Marekom, aj tak, aj s celým tímom, štábom, tak budem nesmrteľný. Vravím, možno teraz ma raz pustia, dva razy pustia, ale možno o 100 rokov budú robiť prierez tvorby Jara Vojteka a vtedy to pustia. Predpokladám, že to bola vaša prvá skúsenosť pred kamerou. Ako sa vám hralo? Mali ste trému alebo naopak ste si to užívali pred kamerou? Ja som si to užíval. Áno. Však Jarko môže povedať, keď sa spievalo aj v kamióne a rokovo sa spievalo. O Black Sabbathoch, aj o žienkach v lese. No a však ja som to ešte nevidel, jak je to zostrihané, vlastne jak je to celé. Tak sa teším na tú premiéru a na to, že to uvidím. Ja si myslím, že sme aj celý tým, že sme to tak normálne ľudsky brali, aj to natáčanie, aj tú prácu. Akurát raz som tak ľutoval toho kameramana na začiatku, keď sme v Nemecku išli po tej diaľnici a on vlastne musel kameru držať von z okna. Dážď so snehom. No neviem, koľko stupňov, nechcem teraz nejak zavádzať, že koľko, ale zima. A on tam... Zabavujem to. Verím, pán Gondek, že ste zažili počas natáčania veľa úsmevných príhod alebo okolností. Pán Vojtek, vy ste sa okrem režii podpísali aj pod scenár, a to spolu s Marekom Leščákom. Čo sa týka scenára, bol nejak striktne daný, museli sa ho herci držať, alebo mali aj priestor na improvizáciu, a ak tak, ako to prebiehalo, alebo za akých okolností mohli improvizovať? Vlastne je to taká ako keby spojené nádoby s hraným filmom, s tým, že ako Pipo povedal, že sme mali veľa debát a veľa stretnutí pred nakrúcaním, a to samotné nakrúcanie už potom prechádzalo na tej báze dôvery a kamarátstva. A ja som teda predtým spoznal ten Pipov život a mali sme určitý ako keby oblúk, scenár, ktorý chceme naplniť, ale rôzne situácie, ktoré boli dopredu vymyslené, napríklad tam, kde Pipo chcel skončiť svoj život a vliesť kamionom dole útesom, tak sme prišli na to miesto. To bolo ako dopredu vymyslené, ale ako na to Pipo spomína, to už bolo v jeho režii, že aké slova použije, ako sa k tomu postaví emocionálne. Takže to už ako keby bol dokumentárny film. Takže tá kostra mala prvky toho hraného filmu, ale aj tie scény, ktoré sme iniciovali alebo vymysleli si, že tak teraz ideme do na večeru k moru, ale ten rozhovor, ja som nadvoj, tak rozprávajte sa o téme, ja neviem, deti, a oni už mali voľnú debatu. A to som chcel ešte vlastne pripomenúť, že ako keby aj štvrtý hlavný hrdina sú deti, ktoré vlastne ako keby nejakým spôsobom najviac trpeli v tejto situácii, ale nie sú tam ukázané. Len dôsledky toho odlúčenia cez tých rodičov. Takže divák vo filme spoznáva nielen ten profesný život hlavných protagonistov a všetko, čo vlastne s tým odchádzaním z domovou
obnáša prispôsobenie sa novým životným podmienkam, ale títo protagonisti sa aj otvorili divákovi, ukazujú im svoj vnútorný svet, svoje vnútorné prežívanie so svojimi túžbami a snami. Pán Vojtek, ako sa vám toto podarilo? No, to boli vlastne veľa tých stretnutí a debat pred tým nakrúcaním. A ako keby podstata toho dokumentárneho filmu je dôvera toho režiséra a človeka, o ktorom nakrúcate, že ako keby tam sa stratil tá hranica toho, že ja som režisér a on je protagonista, že proste vytvárame spoločné dielo a chceme dať nejaký spoločný odkaz. A ten ich vnútorný svet má na nich veľmi zaujímavý a bavil. A sme si povedali, že bez toho, aby sme to ukázali, že nemá zmysel do toho ísť. Že Lety má rád hviezdy, vesmír, že Pipo má svoju kapelu, že Majka túži ešte po nejakom novom vzťahu, že to sú ako keby také pridané hodnoty, aby sme ukázali, že títo ľudia majú svoje vlastne predstavy o živote alebo radosti a starosti. Lebo nechcel som robiť sociálnu vrstvu ľudí, ktorí odchádzajú do zahraničia, zakladajú si počítačové firmy a kadejaké kaviárne a tak, ale sú tu ľudia, ktorí chodia do zahraničia kvôli prežitiu, zápasu o život. Aj so svojimi snami a predstavami a túžbami. Áno. Pán Gondek, posledná otázočka. Po tejto skúsenosti menili by ste povolanie kamionistu za profesiu herca? Samozrejme. Áno. To herca by som bral. Fajn. Ja už len na záver dodám. Film Turnus mal svoju premiéru už na sklonku roka, a to na Medzinárodnom festivale dokumentárnych filmov v Jihlave. V slovenských kinách sa začal premietať v týchto dňoch. Vy, milí diváci, si môžete verejnú projekciu filmu pozrieť už tento štvrtok 30. marca o 17. hodine v kine Mier. Týmto večerom sa chcú tvorcovia filmu poďakovať hlavným protagonistom, ľuďom, ktorí sa otvorili a vyrozprávali svoje životné príbehy. Súčasťou večera bude aj diskusia s tvorcami a protagonistami. Tento večer spríjemní aj hudobný hosť Spišský výber. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli do štúdia filmu. Želám, aby bol úspešný a aby sa naň prišlo pozrieť čo najviac divákov. Ďakujeme za pozvanie, všetko dobré. Ďakujem za pozvanie a dovidenia. Dovidenia.